práve tá integrácia a pomoc týmto ľuďom, to základné, to je ten pozitívny sociálny vplyv. A v podstate štát si uvedomil, že títo ľudia nemajú takú produktivitu a preto tým sociálnym podnikateľom v určitej miere kompenzuje ich mzdové náklady. To je jedna veľmi dôležitá výhoda pri tých integračných podnikov, keď splnia podmienky nášho zákona. Samozrejme sú tu aj ďalšie výhody, či je to zvýhodnená daň, hej, alebo je to jednoduchšie verejné obstarávanie, respektíve možnosti investičnej pomoci. Samozrejme, všetky tieto veci fungujú vtedy, ak sa naplňa ten pozitívny sociálny vplyv, čo je základom pre tie sociálne podniky. Väčšina tých sociálnych podnikov je zriadená obcov, sú v 100% vlastníctve obce, čiže keď sa zveľaďuje majetok sociálneho podniku a darí sa mu, tak takisto profituje z toho tá obec, pretože je jeho 100% vlastníkom. A čo je veľmi dôležité tu povedať, že všetky tie činnosti si obec kontroluje, lebo je to pod zastupiteľstvom, čiže každý z tých poslancov má možnosť kontrolovať činnosť toho sociálneho podniku.